Ľudko Kašuba a Maťka Krajbich patria, alias Kašubovci, aby som nezabudol poznamenať, patria medzi našich najúspešnejších a vašich najobľúbenejších interpretov v TV Šláger. No a ja sa teraz pýtam, Ľudko, o tebe je známe, že ako náhle skončíš jedno CDčko, už sa pracuje na ďalšom. Je to pravda? Myslím si, že to už asi teraz všetci tak. Je to už zaužívaná tradícia. Ešte mám pre vás takú vianočnú otázku. Ľudko, ako trávite Vianoce spolu s rodinou, alebo bolo veľa koncertov? Koncertov bolo veľa, vďaka Bohu. A Vianoce trávim s tými, ktorí mám po ruke. Jasné, na Maťku mám takú záľudnejšiu otázku. Stihol som tak odsledovať. Áno, už ste to tu videli, už sa tu ligoce. Ten prsteň svadobný. Maťka, srdečne gratulujeme k vašej svadbe a prajeme ti naozaj veľa šťastia, zdravej lásky, aby ste boli šťastní. Tak aspoň sa teda pochvál televíznym divákom, hej, že aká bola svadba. Ďakujem krásne, no však vieš, že noc pred svadbou sme vlastne strávili spolu na akcii, pretože sme hrali a vravela som mu, že teda musíme sa ponáhľať, lebo ráno máme svadbu. Stihla som to, povedala som áno, môj muž povedal áno, všetko dopadlo dobre, takže paráda. Tak to sa veľmi teším, ešte raz sem poznamenať priatelia, takže Maťka pred svojou svadbou absolvovala 3 akcie a posledná 4. Chcel som len povedať, že ja som jej to ešte dosvedčil. A Ľudko, k tomu som sa chcel dostať. Takže 4 akcie, my sme končili, myslím, že o nejakej 10. hodine a hneď upalovali do Brezna, takže klobúk dole skláňam, ale aspoň, že ste to stihli. Tešíme sa na to, čakajú nás aj nejaké nové hitovečky dneska. Vieme, že o vás sú známe vaše šláger hity ako Čaka Čaka, Kľúč od tajných dvier, Vrátim sa ti, vrátim. Čo nás dnes čakajú, aké pesničky? Dnes máme pripravenú ešte aj takú vianočnú pieseň a potom máme pripravenú novinku, asi aj 2 novinky. Aj 2 novinky a jednu takú staršiu. Ale zase takú tancovačku šikovnú. Tešíme sa, čo želáte televíznym divákom do nového roku 2023, Ľudko. Tak len pevné zdravie a dobrý signál. Ďakujeme krásne. Náš záverečný interpret Kašubovci!